Dobrý deň. Viac ako 10 rokov denne odpovedáme na odborné otázky zákazníkov a to na rôzne legislatívne témy. Našim predplatiteľom odpovedáme bezplatne, ale často nám otázky posielajú aj fanúšikovia sociálnych sietí alebo návštevníci našich webov. Veríme, že viacerí z vás môžu mať podobný problém a hľadajú riešenie. Prinášame preto pravidelnú epizódu otázky a odpovede z praxe, kde vyberá, kde vyberáme 5 najčastejších otázok na jednu tému. Dnes to bude téma Dary z pohľadu zákona o dani z príjmov a zákona o DPH a ich účtovanie v jednoduchom a podvojnom účtovníctve. Odpovede vypracovala odborná poradkynia daňového centra Simona Jurišová. Otázka číslo 1. Vplyv daru na základ dane z príjmu. Spoločnosť s ručeným obmedzeným chce darovať inej SRO stroj, ktorý ešte nie je plne odpísaný. Aký to bude mať vplyv u darcu na základ dane z príjmov? Odpoveď? V prípade darovania nie sú dary uznanými daňovými výdavkami. To znamená, že daňovým výdavkom nie je ani zostatková cena darovaného hmotného majetku. Darovaný stroj bude preto predstavovať položku zvyšujúcu základ dane a v daňovom priznaní právnických osôb sa uvedie na riadok 130 a do tretej časti do tabuľky A na riadok 8. Zároveň sa v daňovom priznaní vyrovná rozdiel medzi účtovnou a daňovou zostatkovou cenou stroja. Otázka číslo 2. Dar pre občianske združenie a jeho vplyv na základ dane. Ako má občianske združenie správne zaučtovať príspevok od fyzickej osoby na neziskovú činnosť, ktorý je prijatý v hotovosti v jednoduchom účtovníctve? Odpoveď. Darovanie všeobecne definuje občianský zákonník. Darovacou zmluvou darca niečo bezplatne prenecháva alebo slubuje obdarovanému a ten dar alebo slub príjima. Darovacia zmluva musí byť písomná len vtedy, ak je predmetom daru nehnuteľnosť. Pri hnutelnej veci, ak nedôjde k odovzdaniu a prevzatiu veci, i hneď pri darovaní. Podľa zákona o daní s príjmov predmetom dane nie je príjem získaný darovaním. V zmysle uvedeného ustanovenia peňažný i nepeňažný dar v občianskom združení nevstupuje do základu dane s príjmov právnických osôb. Podľa postupov účtovania v jednoduchom účtovníctve účtovná jednotka v peňažnom denníku eviduje prehľad o príjmoch z darov a príspevkov. Občianske združenie zaúčtuje prijatý finančný dar ako príjem peňažných prostriedkov do peňažného denníka, členení dary a príspevky a zároveň ako príjem neovplyvňujúci základ dane. Otázka číslo 3. Účtovanie darovaného auta v podvojnom účtovníctve. V roku 2020 spoločnosť s obmedzeným zakúpila osobné auto a v roku 2022 ho bude chcieť darovať. Ako toto darované auto zaúčtuje v sústave podvojného účtovníctva? Odpoveď. Podľa postupov účtovania v podvojnom účtovníctve pre podnikateľov sa v poskytnutých daroch účtuje na účte 543 dary. Do nákladov na účet 543 bude preúčtovaná aj zostatková cena darovaného dlhodobého hmotného majetku, v danom prípade auta. A jeho vyradenie z účtovnej evidencie sa potom u odpisovaného majetku bude účtovať na ťarchu účtu oprávok a sú vzťažne v prospech majetkového účtu. Použije sa účtovný zápis 543-082. Na príslušný účet vymedzený pre dary bude potrebné zaúčtovať aj daň z pridanej hodnoty a pokiaľ poskytnutie daru podlieha zdaneniu na výstupe, použije sa účtovný zápis 543-343. Otázka číslo 4. Nehnuteľnosť ako dar z pohľadu daní a odvodov. Ak by rodičia darovali nehnuteľnosť svojej cére, bude takýto prevod oslobodený od daní a zdravotných odvodov? Odpoveď. Darovanie nehnuteľnosti u darcu nezakladá zdaniteľný príjem a teda nie je predmetom dane. Podobne u obdarovaného nie je nepeňažný príjem vo forme nehnuteľnosti na dobudnutej darovaním predmetom dane s príjmov a obdarovanému nevzniká povinnosť tento príjem priznať v daňovom priznaní. Ak však táto osoba obdarovaný nehnuteľnosť predá alebo začne dosahovať príjem z jej prenajmu, potom príjem z predaja alebo z prenajmu nehnuteľnosti už bude predmetom dane z príjmov. Tento však ešte môže byť oslobodený od dane pri splnení podmienok na jeho oslobodenie. Ak teda rodičia darujú nehnuteľnosť svojej cére, takýto dar nebude u darcu ani u obdarovaného predmetom dane. Takýto dar nezakladá ani odvodovú povinnosť voči zdravotnej a sociálnej poisťovni. Otázka číslo 5. Vplyv daru na daň z pridanej hodnoty pri darovaní. Spoločnosť s ručením obmedzeným je platiteľom dane z pridanej hodnoty. Z Českej republiky plánuje kúpiť trampolínu za účelom darovania športovému klubu. Pri nákupe si daň odpočíta. Ako tento dar ovplyvní daň z pridanej hodnoty pri darovaní? Odpoveď. Na dobudnutie tovaru z iného členského štátu platiteľom dane sa riadi paragrafom 69 odsek 6 zákona o daní z pridanej hodnoty pri nadobudnutí tovaru v tuzemsku z iného členského štátu je povinná platiť daň osoba, ktorá tovar nadobudne Platí, že ak platiteľ dodá tovar bezodplatne alebo dodá tovar na iný účel ako na podnikanie a ak pri kúpe alebo vytvorení tohto tovaru vlastnou činnosťou bola daň úplne alebo čiastočne odpočítaná, považuje sa takéto dodanie tovaru za dodanie tovaru za protihodnotu. Z účtovného hľadiska sa táto odvedená daň z pridanej hodnoty z obstarávacej ceny pri darovaní tovaru zaúčtuje zápisom 543 lomeno 343. Ak teda platiteľ dane dodá tovar bezodplatne a ak pri kúpe tohto tovaru bola daň úplne alebo čiastočne odpočítateľná, považuje sa takéto dodanie tovaru za dodanie tovaru za protihodnotu. To znamená, že ak sa na vstupe daň odpočítala pri kúpe tovaru, pri darovaní je povinnosť daň z tovaru odviesť na výstupe. Ak by si spoločnosť na vstupe daň neodpočítala, pri darovaní nemá povinnosť daň odviesť. To je na dnes všetko, počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.